Čaute, vítajte pri novom videu, nový týždeň, ďalšie tréningy a nové skúsenosti. Dneska je pondelok, nešiel som na pás, aj keď mám taký dlhší, tempovejší tréning, ale idem to odbehať von, pretože až tak v Bratislave nefúka, je také stabilné počasie a aj celkom fajn, nejakých 7 stupňov mi ukazovalo. Približne takéto počasie by malo byť v januári v Seville, kde ma čaká prvý polmaratón, takže treba si nabehať aj v tomto počasí. Dneska vonku tréning si priebežne ukážeme, ako je celý týždeň. Začiatok super, 10 minút v tempe 4:10. Celé to bolo v zóne 3 na zahriatie. Teraz idem 6x40, 3:50, 3:55. A potom opäť 10 minútovka 4:10, potom ide 6x60 sekúnd 3:50, 3:55 a potom tretia 10 minútovka opäť 4:10, takže také striedanie aj dĺžky, aj tempa, hranie sa s behom. Idem sa schovať do sadu Janka Kráľa, tam je svetlo a nefúka. Dobrý tréning, ale beha sa to horšie v tom sade, jak som čakal. Ale treba sa s tým vysporiadať. Je tu občas tma, často zle meria. OK, tréning hotovo, všetko podľa plánu. Tá posledná už sa bežala tak trošku ťažšie. Predsa len ten minulotýždňový výpadok bolo trošku cítiť, ale odbehané statočne. Všetko podľa plánu s jedným gelom od Ionmaxu, ktorý som vám predstavoval minulý týždeň. Krása. Idem sa teraz vybehať smerom domov, nájsť sa. Ešte teda tip, ktorý som vám spomínal, keď bežíte nejaké intervalové tréningy, že máte medzi intervalmi nejaký oddych, vždy počas toho oddychu si sledujte, kam sa dostane váš štep. Mali by ste sa vždy, pokiaľ je ten tréning dobre nastavený, dostať do zóny 2, do zóny 1. Keď pinknete zónu 1, môžete ísť ako keby ďalší interval. Čiže podľa toho si viete kontrolovať, či je ten tréning dobre nastavený. Vonku je opäť mrzuté počasie, takže som išiel behať na pás. Dneska som to mal, že 45 minút easy. Mal som sa hrať s behom, tak som sa hral s behom, čiže ne tak ako vonku, lebo na páse to ide trošku horšie. Hranie sa s behom znamená, že skracujete krok, predĺžujete krok, hráte sa s náklonom tela. Zima je ideálna na to, a respektíve celá tá zimná príprava, kedy nič nehrotíte a nikam akoby priamo nesmerujete tú prípravu, tak je presne dobrá aj na takéto tréningy, že si skúšate rôzne pozície tela, hráte sa s technikou. No a potom som si dal ešte 25 minút vrch tela, lebo po obede ma čaká očkovanie, druhé kolo pred Keňou a posledné. Ešte mi idú dať, tuším, že nebudem si vymýšľať, a brušný tyfus. Niečo a brušný tyfus. Čiže dneska som to vybavil aj beh, aj fitko. Zajtra budem musieť mať voľno po očkovaní, takže som to takto vyriešil. A je obed, idem sa najesť, pokračujem ďalej v tomto týždni. Ahojte, opäť som v Human, je streda a chcel som iba pripomenúť, že Vianoce sa blížia, dneska je 3.12. a stále máme darčekové poukazy. Tých je neobmedzený počet. Buď môžete prísť na prevádzku a rovno si kúpiť, napríklad aj od Bianky, darčekový poukaz, alebo úplne najjednoduchšia cesta www.human.sk. Tam si vyberiete darčekový poukaz, ktorý chcete pre svojho kamoša, blízkeho, otca, šéfa a podobne. Príde vám to na mail, trvá to asi minútu, celé vyklikať, zaplatiť a do minúty máte super darčekový poukaz. Keď vám môžem dať tip, tak toto sú najobľúbenejšie služby našich klientov, čiže prémiová pedikúra, prémiová manikúra alebo manikúra a pedikúra v jednom, exkluzívny refresh je top
služba, ktorú máme. Takže pokiaľ ešte stále nemáte darček, tak už ho máte, nemáte za čo. Včera bola streda, mal som voľno, tým, že v útorok som mal ešte druhé kolo očkovania pred Keňou, takže ešte malá pauza, ale dneska už je štvrtok a máme posledný skupinový tréning s Peťom Ďuricom a v podstate bežeckú techniku, ktorú máme stredy. Potom už Peťo odchádza do Kene a ja jeden týždeň potom. Čiže máme to spojené aj s nejakým akože posedením a ešte mu odovzdávame darček za celý rok, jak sa ona stará a čo iné ako bežecké tenisky. Mám predpokladám, že od januára alebo od februára budú opäť pravidelne tieto tréningy každý týždeň. Je tam super skupina, veľa sa naučíte, takže kto ste z Bratislavy, chcete sa pridať, dajte mi vedieť a pripojím vás. No okej, opäť Human, opäť v salóne, pretože práca šlachtí. Minimálne raz za mesiac máme stretnutia v rámci firmy, kde si vlastne preberáme, čo sa ide diať, čo sa udialo za posledné obdobie. Samozrejme popri bežnej komunikácii, tak máme takéto statusové meetingy. No a najpodstatnejšie sú čísla. Ako sa hýbeme, koľko bolo klientov, na aké služby a podobne. Už to vieme vyhodnotiť aj tak viacej, pretože sme otvorení v podstate 6 mesiacov, takže máme čísla za pol roka. Tie najpodstatnejšie čísla sú vlastne prvé 3 najvyužívanejšie služby, ktoré máte najradšej, alebo teda naši klienti majú najradšej. A to je exkluzívny refresh, kde je teda manikúra a pedikúra spolu. Tá služba trvá 2 hodiny. Po novom máme exkluzívny refresh plus, to je v podstate manikúra a pedikúra spolu. Akurát Bianka s Peťou robia naraz, čiže to trvá polovičný čas. Takže namiesto 2 hodín to trvá hodinu. Druhá najvyužívanejšia služba je prémiová manikúra a tretia prémiová pedikúra, čo znamená, že chcete ten vyšší štandard, veríme, že vám ho dodávame a sme radi, že sa k nám vraciate. Už máme dokonca klientov, ktorí u nás boli za tých 6 mesiacov 8 až 10 krát. My sa z toho veľmi tešíme. No a do budúceho roka máme pre vás samozrejme kopu noviniek. Chceme stále vylepšovať služby. Menšia pauza. Keď sme pri tých číslach, tak chcem vás pekne poprosiť. 65,9% ľudí, ktorí pozeráte možno aj toto video, tak nemáte odber na mojom kanáli. Ne, že by na tom stál svet, ale tvorcov, hlavne nás malých, to asi dosť poteší, keď vidíme tú spätnú väzbu. Takže ak pozeráte toto video a nemáte odber, tak ho tam dajte, je to v rámci sekundy a ja sa budem o 1 sekundu viacej tešiť. Díky moc. No a v dobe, keď budete vlastne pozerať toto video, tak ostávajú posledné 2 týždne pred Vianocami, kedy ešte máte možnosť muži sa rezervovať, alebo teda ženy, rezervujte svojich partnerov, otcov a podobne. Pretože potom sú sviatky a tie termíny sa budú hľadať trošku ťažšie. Takže ešte využite teraz tie posledné 2 týždne. Prípadne, teda ako som spomínal, darčekové poukazy, úplne najlepší darček. No, babám to nedalo a máme tu aj takúto vianočnú výzdobu, okrem obrazov od Juraja Hubinského, ktoré tu visia. No, ja už som doma z tréningu. Beh na pase je ako beh vonku. Niekedy je to ťažšie, niekedy je to ľahšie. Tentokrát to bolo trošku ťažšie, aj keď zadanie toho tréningu mi neprišlo nejaké extrémne ťažké. Každopádne cítil som, že je nejak teplejšie vo fitku, menej vzduchu, čiže aj sa mi tak ťažšie dýchalo. Ale zvládol som to, že to zase není problém. V podstate bola to taká pyramída, 8 minút, 6 minút, 4 minúty, 6 minút, 8 minút. Po tých 8 a 6 minútach bol 2-minútový výklus, po tej 4-minútovke bol 90-sekundový výklus a vlastne tempo sa stupňovalo a potom išlo zase naspäť, čiže 4.10, 4.00, 3.50, 4, 4.10. Stále v podstate tie tréningy sa hýbem okolo thresholdu, pretože pre tie vytrvalostné trate, ako je 10 km, polmaratón, ktoré behávam, tak je to veľmi podstatné.
sa naučiť ako keby čo najviac odbúravať ten laktát. Takže potrebujete nabehať, teda ja to potrebujem nabehať veľmi veľa v tejto zóne laktátovej, a aby sa mi potom ľahšie behalo na pretekoch. Samozrejme, o to ide. Takže pokračujem ďalej. Zajtra ma čaká long run, 15 až 18 km, takže verím, že sa bude bežať jednoduchšie. Ale hovorím, sú dni a dni, netreba si z toho robiť starosti. Niekedy sa človeku cvičí, behá, žije ľahšie, niekedy to ide ťažšie. Nič, čo by nevyriešila dobrá káva. Sobota ráno, patrí nejaké 3 roky sobotnému longrunu, ktorý mám v rámci Love Running Clubu. Vybiehame o 8 z Eurovej. No a dnes je predposledný tento rok. Budúci týždeň spravíme posledný, takže prídite. V podstate, keď budete pozerať toto video, tak najbližšiu sobotu 8.00 Eurové a je to cca nejaký 10 km okruh, easy tempo, super ľudia a potom sa vidíme až budúci rok. Takže dneska ma čaká 18 km a po včerajšku mám nohy ešte trošku rozbité, ale nič, čo by dobrý long run nerozbehal. No a zajtra ma čakajú laktátové testy, ale o tom si povieme o chvíľu vo videu. Teraz sa poďte pozrieť, jak to vyzerá na sobotných behoch. No, nakoniec to bolo 20,4 km, ale nevadí, dobrý long run vždycky dobre padne. Takže teraz regenerácia. A večer ideme ešte na také malé posedenie kamarátske a ideme na motokári, lebo v podstate to bude jedna z posledných možností, kedy sa ešte všetci uvidíme a budeme všetci dostupní, takže ideme si ešte zajazdiť. Now I'm out doing what I want. Man, I know that job ain't what you want. Man, I know that car ain't what you want. Through the lows, gotta keep your chin up. Write it down, step it out, get it done. Tak a máme tu posledný deň v týždni, nedeľa, a čakali ma laktátové testy. Je dobré ich robiť, keď robíte nejaký vytrvalostný šport, aby ste vedeli vlastne, že v ktorých zónach trénujete. S trénerom, s Peťom Ďuricom vyznávame kvázi taký ten severský štýl, kedy 80% všetkých behov je v zóne 1, kde si vlastne budujete tú všeobecnú vytrvalosť. Následne veľmi malá časť, nejakých 10-15% sú thresholdové tréningy. Presne preto je dobre poznať, kde máte vlastne ten threshold. Na to sa robia laktátové testy. A potom veľmi malá časť, tých zvyšných 5%, sú nejaké VO2 max tréningy alebo technické a vyslovene na rýchlosť. Takže odporúčam všetkým, pokiaľ sa venujete vytrvalostnému športu, spravte si laktátové testy. Není to tak drahé a budete si veľmi dobre vedieť nastaviť zóny. Pretože riadiť sa iba podľa tepov môže byť niekedy také zradné, pretože na tep vplýva aj to, že ako sa vyspíte, aký je deň, aký je tlak vonku a podobne. Pričom ten laktát sa vám tvorí až pri nejakej určitej záťaži. Takže odporúčam všetkými 10 a zónu 1 takisto odporúčam, thresholdové tréningy takisto odporúčam. Like and subscribe a vidíme sa pri ďalšom videu, v ďalšom týždni. Ako som hovoril, to bude posledné čisto bratislavské. A následne vlastne už ďalšie video bude obsahovať aj Keňu. Takže čaute, díky moc.